Make the ground shake. Já, moje jméno je Slasher a já vás vítám u mojho dalšího videa. Dneska si zahráme hru zvanou Shakes and Fidget. Se nám to aj zapína. Som aj troška hral, až nejdeme od začiatku všetko. Tak, zapnúť. Hrať ideme. Neviem, či toto hru poznáte, je celkom dosť známa. Máme zatiaľ nejaký tento quest a ideme. Tuto máte nejaký obchod so zbraniami, kde si nejaká zbranie kúpite. Obchod s magiou. Na zručnosť. Takéto všelijaké somarinky. Odkaz na hru budete mať v popisku. A náš klan sa volá Team Slovakia, takže ak by ste chceli tento spolok volá Team Slovakia, tak by ste mohli prísť. Prídete a mohli by ste hrať s nami. Je tu ešte aj ďalší jeden. Ďalší sme tu ešte, ale tí moc nehrávajú. No. Zastačíme si koleso. Čo dostanem? No dobré peniaze, to sa hodia. To sa vždycky hodia. Obchod s magiou. Je to elixír. No. Počkáme, kým dobojujú, keď to skončí. Ideme stať. Ešte mám. Hrá sa to vlastne tak, že to budete dorobiť iba v hostinci, budete stále si dávať do questy a budete si tie peniaze. Tu máte také labyrinty. Za každých 10 levelov, čo dostanete, tak budete mať, by ste mali mať v tom hostinci nový kľúč. A za to budete odomýkať. Ja už mám toto prvé. Nesvetené katakomby. Bojujem proti tomuto duchovi, ktorého nemôžem poraziť stále. No. Tak. Ten elixir. Tak. Počkáme chvíľku, kým to dojde hento. Tak, už za chvíľu tam budeme mať 17 sekúnd, 16, 15, 14, 13, 12, 10. To bude také trošku kratšie video, to bude iba také predstavenie hry. Nebude to úplný gameplay, lebo ešte nie som zrovna najlepší. Vidíte, tak to bojujete. No, hra, paráda. Tak vám ukážem tie labyrinty. Furt nemôžem tohto ducha poraziť. On je strašne silný. Zase. Ešte raz. On bude cez 300 a ja mu uberám úplne málo. To nemám šancu. On mi vždycky bude viacej, to nemám šancu toto. Mám si ešte jedenkrát do tohto hostinca. No, tu je zbraň, tak to si dám. Toto. No, 5 minút. 30 sekúnd. Tak to uvidíme, až keď už tu budeme mať. Tak, už to za chvíľu budeme mať. 10, 9. Počkáme si chvíľku, už to bude. No. To je
ale na jednu ránu a to trochu tam sa s ním pitnem a furt nemôžem zálepiť. Dáme si znova túto obchod, ktorá je silnejšia. Táto. Si povie lepšie. Tak. Bolo iba také kratšie video. Dáme si ešte jeden zápas varenie. No, tak ideme napríklad tomuto. Úroveň 10. Áno, tak ideme. To bude jednoduché. Vyhral som. Ďalší. Dáme si ešte jeden tento quest varenie, čo mi dá najviac gulu. Toto dáme. No zase 5 minút, tak sa uvidíme, až keď to bude. Tak. To je čarodejnica, no. Od 10. Vidíte, som úroveň 12. Také krátke video. Nebudem toto dávať moc zlé, lebo toto bola iba ukážka. Môžeme si zapnúť do mestského strážcu. Koľko dostaneme? 20. Tak dáme si to na 2 hoďky. Na jednu, a nejde si dať. No. Som trocha nachladnutý, takže no spravedlím, či to bude niektoré tie videá, môj hlas bude troška horší. No. Takže čaute.